Dobrý deň, vítajte na webinári, ktorý sa bude venovať predstaveniu riešenia Endpoint Central od spoločnosti Manage Engine. Toto riešenie slúži na správu endpointov, či už sa teda týka počítačov a takisto serverov prípadne a takisto aj mobilných zariadení. Takže ako už môžeme vidieť, toto je nejaká úvodná obrazovka dashboard, kde si viete svojím spôsobom nastaviť, čo budete chcieť vidieť. Je to preklikávací report, to znamená, viete sa efektívne pozrieť kriticky, čo sa v súčasnosti, kde sú najväčšie zraniteľnosti v prípade tých počítačov, keďže to podporuje aj vulnerability management. A tým sa dostávame už ako keby do oblasti threats and patches, kde v podstate vidíte tie vulnerabilities, ktoré systémy sú svojím spôsobom tým ovplyvnené. Viete si detailnejšie pozrieť na ten systém a rozkliknúť bližšie detaily, čo sa týka tohto systému a kedy sa tam nahľadli a podobne. Ale keď sa teda vrátime ešte k tým threats and patches, čo je teda najčastejší dôvod, keď si to zákazníci kupujú, alebo dá sa zvlášť zakúpiť aj Patch Manager Plus, kde sa čisto iba patchuje a podobne, ale teda máte možnosť to mať pod jednou strechou s viacerými vecami. Čo sa týka týchto patchov, môžete tu vidieť, že tu máme aj CVS 2 score, kde nám to vyhodnocuje, kde si to vieme podľa toho aj zoradiť. Takisto je možné si vybrať z ďalších možností, ktoré sa tu budú zobrazovať. Takisto sa to dá zoradiť aj týmto spôsobom, že čo sa týka napríklad Windows 10, aké sú tie kritické veci, konkrétne s nejakými detailami, akých CVčiek sa to týka a podobne. Takže toto je tiež možnosť. Potom, čo sa týka nejakých detekovaných CVE, vidíme v podstate, na ktorých platformách sa to vyskytuje alebo kde sa to nachádza. A takisto tiež máme možnosť si tu zvoliť ďalšie možnosti a vidieť konkrétnejšie detail, čoho sa to týka, a takisto aj odkaz na tzv. Mitre, získať viac informácií o tejto zraniteľnosti. Takisto, čo sa týka Zero Day Vulnerabilities, tak nám tu ukazuje, čo je available, čo je dostupné. Umožňuje to hneď ako keby svojím spôsobom fixovať a spraviť. A takisto, čo sa týka aj nejakých systémových miskonfigurácií, tak tu vidíme, kde sa vyskytli, vieme to filtrovať podľa svojich potrieb a takisto deploynúť nejakú secure configuration týmto spôsobom a vybaviť túto riešenie. A takisto sa to dá svojím spôsobom takto zhrnúť, kde to máme zhrnuté či už z pohľadu Chromu alebo Logon Security a podobne. Takisto, čo sa týka high-risk softvéru, tak je zaujímavé tu vidieť, ako nám vlastne končia prípadne licencie, kedy je end of life, koľka tých systémov sa to týka, tu môžeme pekne vidieť, a týmto spôsobom sa pozrieť aj na nejaké detail view, kde v podstate vidíme konkrétne, ktorého počítača sa to týka a kedy to teda expirovalo a treba sa tomu teda venovať. Takisto je tu zaujímavý aj port audit, kde vidíme svojím spôsobom porty, ktoré sú otvorené, ktorých inštancií sa to týka, a aj tzv. Detail view, to znamená konkrétne vidíme, ktorej aplikácie sa to týka a ako to teda môžeme z tohto pohľadu aj riešiť automaticky, či už teda vulnerability details alebo podobne. No, takže to je bolo z pohľadu tohto. Čo sa týka potom samotných patchov, tak tu vidíme, kde nám napríklad chýbajú, takisto inštalované patche, kde sú, a možnosť teda podporovaných patchov, kde je to v podstate kompletne nejakých aktuálne 340 000 patchov. Podporuje to aj teda treťostranové softvéry, čo je výhoda oproti konkurenčným riešeniam, kde si to týmto spôsobom vieme pozrieť a takisto zaškrtnúť a svojím spôsobom riešiť a dať zapečovať. Ešte čo sa týka tých threads, tam v podstate vidíme takisto aj z pohľadu patchov, systémov, a takisto je zaujímavé sa pozrieť aj na compliance, teda nejaké policy groups, kde vidíme tzv. Môžeme vykonať aj rôzne akcie a týmto spôsobom si nastaviť aj nejaký audit target, že si vytvoríme nejaký konkrétny audit, custom groups a podobne.
Potom, keď prejdeme na ďalšiu oblasť, tak sú to tzv. Konfigurácie, kde máme možnosť vytvoriť konfigurácie či už pre Windows, či už pre Mac. Tu sú rôzne konfigurácie, či už zabezpečenia alebo podobne. Môžeme vidieť, čo sa tu všetko dá nastaviť, či už pre užívateľa alebo pre celý počítač konkrétny, alebo iba teda konkrétneho užívateľa. A takisto aj teda možnosť Linuxu, čo sa týka custom scripts, instalovať nejaký patch a podobne. Tu máme v podstate pripravené už preddefinované nejaké templatey, ktoré nám pomáhajú túto prácu ako keby vykonať. Ten príklad môže vyzerať nejak takto, kde v podstate takto to vyzerá. Máme možnosť nastaviť teda tie configurations, kedy sa budú v podstate aplikovať, ako by to vyzeralo. A tu je nejaký spôsobom prehľad všetkých tých konfigurácií, kde môžeme vidieť, čo sa týkajú zaraďovacích jednotlivo podľa stringu, vyhľadávať a podobne. A takto svojím spôsobom to správovať. Čo sa týka potom ďalšej oblasti, tak je to software deployment, kde v podstate máte možnosť si či už vlastné softwarové balíky aplikovať do spravovaných počítačov, alebo teda treťostranové aplikácie, či už pre Windows alebo Mac. A takisto je tu zaujímavé aj v podstate templatey, kde máme viac ako v podstate 100 000 templatov pripravených, 143 668, kde teda môžeme vidieť, ako sú pripravené, kde nám konkrétne ponúka sa aj možnosť vidieť tzv. Tichú inštaláciu, install switches, ktoré nám teda uľahčuje tú prácu, ako to môžeme v podstate tam inštalovať potom na tie zariadenia. To je z tohto pohľadu. Takisto je tam zaujímavé aj tzv. Software repository, script repository, kde máme možnosť si dať nejaký svoj skript, týmto spôsobom si zjednodušiť tú prácu, nahrať tento skript a podobne. Aj čo sa týka nejakého self-service portálu, nastaviť si vlastne, čo sa bude zobrazovať užívateľom v tom portáli, keď si rozkliknú dole vlastne v paneli, aké sú možnosti softvéru, ktoré si môžu nainštalovať. Potom tu máme prehľad nejakých našich zariadení, inventory, kde teda môžeme vidieť z pohľadu týchto zariadení, ktoré sú licencované, kde sú overlicencované a podobne. Ďalšou zaujímavosťou, že to, čo vieme spravovať vlastne pri spomínaných počítačoch a takisto aj serveroch, tak vieme riešiť aj čo sa týka mobilných zariadení, podporuje riešenie aj moderný management pre Windows 10 a vyššie, kde v podstate to vieme spravovať bez agentov, primárne je teda to riešenie založené na agentoch. Čo sa týka mobile device managementu, tu vidíme nejaký prehľad, máme tu nejaký ten management, čo sa týka možností nastaviť si nejaké profily, kde v podstate vytvoriť profil či už pre iOS, iPad, Android, Windows, macOS a podobne. Môžeme sa pozrieť na nejaký profil, keď si ho začneme vytvárať, tak tu v podstate máme rôzne možnosti, teda čo sa týka hesla, Hello for Business, či bude povolený, restriction, možnosť nastavenia, primárne čo býva zaujímavé pre klientov je kiosk mode, teda či už na konkrétnu aplikáciu alebo na viacero aplikácií. A tu vieme v podstate povyberať si možnosti background apps a podobne, či bude viditeľný Windows Taskbar a podobne. Takže to sú veľmi zaujímavé veci. Potom čo sa týka nejakého enrollmentu, tak tu máme v podstate prehľad manažovaných týchto zariadení, akým spôsobom sme to mohli spravovať. V prípade Apple sa využíva ich Apple konfigurátor, je možný aj tzv. Apple enrollment. No a týmto spôsobom si vieme tie zariadenia tam pridať. A čo je ešte možno zaujímavé, tak je geofacing, teda fence policy, môžeme na diaľku vymazať to zariadenie, pokiaľ je okradnuté, alebo teda ho lokalizovať týmto spôsobom.
a nastavovať tieto veci, čo sa týka týchto mobilných zariadení. Dobre, keď prejdeme na ďalšie tooly, môžem prejsť teda postupne, čo sa týka agentov. Tu je možnosť agentu primárne, čo sa týka ich deploymentu, tak máme možnosti, či už teda na základe nejakej domény, GPOčkami, alebo teda ak sa používa Azure alebo Apple Enrollment, týmto spôsobom, prípadne sú tu nejaké iné metódy, ak používate SCCM-ko, alebo týmto spôsobom. Zaujímavé je spomenúť určite aj tools, kde máme možnosť či už teda remote control, na diaľku sa týmto spôsobom pripojiť, vidieť tu stanice, mať vybrané devicey, jednoduchým spôsobom sa potom pripojiť na túto stanicu a poriešiť oblasť, ktorú chceme iba riešiť. Či už je to v podstate, keď sa pozrieme na tieto veci a systéme manažéry, tak tu máme možnosť vlastne manažovať, či sa teda dostaneme do task manažéru, či sa dostaneme na zmenu mena, registrov, PowerShell a podobne. Takže to je určite týmto spôsobom zaujímavé z tohto pohľadu. Takisto aj chatovať s vybranými dôležitými endpointami, mať možnosť zvoliť si ten textový čas, voice call a takisto aj announcementy, pokiaľ sa niečo deje, tak je možné poslať na stanice announcement týmto spôsobom, či už užívateľ počítačom alebo teda celej tej oblasti tých počítačov. Dobre, čo sa týka ďalej, tak máme tam možnosti z pohľadu zabezpečenia prehliadačov. Napríklad sú to teda browsere, možnosť ich nastaviť ako keby policies, ako sa budú správať, či už teda pre Chrome, Mozilla, Edge, ULA alebo ostatné Chromium-based a Internet Explorer. Takže týmto spôsobom je tam možné nastavovať si, ako v podstate sa budú správať tieto prehliadače, čo tam bude povolené, čo tam nebude povolené. Takisto aj nejaký data leak prevention, svojím spôsobom nejakú policy, čo teda bude sledované a podobne. A z toho pohľadu browser nejaké prispôsobenie tých browserov a podobne. Takisto aj Java Manager, akým spôsobom môžem spravovať name of policy a podobne, blokovať permission a podobne. A potom spomínaný web filter, čo teda nejakým spôsobom tu si vieme potom nastaviť, čo bude alebo nebude blokovať niektoré stránky a ktoré weby budú svojím spôsobom aj nejakým spôsobom izolované. Ďalšou zabezpečovacou funkciou je Application Control, ktorý nám teda umožňuje spravovať, ktoré aplikácie budú svojím spôsobom povolené, ktoré budú ako keby blocklist, teda zablokované a nebudú umožňovať využitie, kde tu môžeme jednoduchým spôsobom vytvoriť pre Windowsy a Macy, takisto podobne aj na druhej strane, deployovať túto policy, umožniť aj tzv. Just-in-time access týmto spôsobom. Takže je to veľmi užitočné, čo sa týka správy týchto aplikácií. Možnosť samozrejme nastaviť nejaké alerty na tom postavené a podobne. Máme tu potom ďalšie možnosti, či už je to teda BitLog Management, kde jednoduchým spôsobom môžete z tohto riešenia spravovať váš BitLog Manager, kde máte možnosť nastaviť nejaké policy creation, čo sa týka tých BitLogerov a ich aplikovanie na kryptovanie a podobne. A takisto je zaujímavosťou aj Retrieve Recovery Key, teda možnosť získať ten kľúč, aby sme to znova vedeli odomknúť týmto spôsobom a takto vieme veľmi efektívne spravovať ten BitLoger Manager v nástroji Endpoint Central. Určite za zmienku stojí aj Device Control, kde v podstate spravujeme, akým spôsobom sa budú správať USBčka, akým spôsobom sa teda budú povolené a nebudú povolené. Máme možnosť vytvoriť policy
či už teda zablokovať rôzne veci pre Windows alebo podobne. Môžeme si to pozrieť, čo bude svojím spôsobom blokované, Apple devices, aké sú tu možnosti a printer a podobne, a takto nastavíme custom, alebo ako nám to bude viac vyhovovať. Možnosť nastaviť nejaké trusted devices alebo teda nejaké temporary access s týmto spôsobom. V neposlednom rade je tu určite aj endpoint DLP, teda možnosť nastaviť data leakage, data klasifikácia, dať nejaké nové rules, kde v podstate vidíme, že tu máme možnosť si vybrať podľa source code, health, finance, podobne, prípadne pri svoje vlastné nejaké regex, keyword matching a podobne. Môžeme si napríklad skúsiť vyhľadať, čo sa týka Slovenska, tak máme to napríklad slovenské číslo, takisto dátum narodenia, tax a international bank account. Takže týmto spôsobom to vieme všetko nastaviť a sledovať, aby nám to nejak neuniklo. A poslednou témou, ktorú spomeniem, je takisto malware protection, ktorý bol pridaný posledný rok, prepojený vlastne s Next Antigen vírusom, kde v podstate vidíme nejaké incidenty, ktoré sa vyskytli a ktoré neboli doriešené. Môžem to označiť ako mark true and false positive, takisto sa pozrieť aj na nejaké bližšie detaily, pozrieť sa na stránku Virus Total, kde nám ukáže teda nejaké bližšie, či to môže byť teda pozitív alebo negatív. Týmto spôsobom vidíme tu konkrétne alerty, čo to svojím spôsobom robilo. A takisto vidíme aj, kde je to device, a s týmto spôsobom to môžeme aj stade to spravovať, riešiť a podobne. Takže čo sa týka teda zastihnutých tých deviceov, ako sme už videli, a sumári, a keď sa ešte teda vrátime k tým deviceom, tak potom to vieme označiť ako device a týmto spôsobom nám potom odkryptuje tie zariadenia, keď sa nám to podarilo vyliečiť svojím spôsobom. Takže to sú možnosti oproti nejakému assetu a podobne. No a na záver by som už išiel iba do adminu, kde teda spomeniem, aké sú možnosti zabezpečenia prístupu, či už je tam možnosť treťostranové certifikáty si umiestniť, týmto spôsobom zabezpečiť ten prístup do hlavnej konzoly tohto riešenia, alebo teda potom tam máme užívateľskú bázu, ktorá teda môžeme si pozrieť rôzne tie role. Napríklad keď si dáme pridať užívateľa, tak si ho vieme teda vybrať, že aké bude mať role auditor, BitLocker, aby teda mal prístup iba k tomu konkrétnemu riešeniu, ktoré sa mu ponúka. A týmto spôsobom v podstate definovať aj tie role, kde bude mať prístup a podobne. Takisto čo sa týka integrácií, tak je tu široká paleta integrácií, či už Service Desk, helpdesk riešenia, a takisto je tam API, pokiaľ to není, a takisto je tam riešenie aj na Splunk, takisto Jira, Zendesk prepojenie, takže tých možností je viacero. Takže toľko asi v skratke k Endpoint Centralu a jeho riešeniu, ktoré je najpredávanejšie, čo sa týka aj Slovenska, aj Česka. Takže aj cenovo sa to hýbe veľmi zaujímavo, 50 endpointov vychádza ročná subskripcia od nejakých 800 €. A takto to postupne poznáme 4 verzie, je tam Professional, Enterprise, takisto UEM edícia, ktorá predáva OS, deployment, a potom Security, to je najvyššia edícia, ktorá má všetky security riešenia, ktoré som si aj prechádzal. Ďakujem vám za pozornosť a teda v prípade záujmu ma neváhajte kontaktovať a prípadne zodpovedáme ešte otázky, ak máte nejaké. Pekný deň, do počutia.